Dobrý deň, prosím vás. Dobrý. Privezli vám Martina Záhumenského. Áno. Vy ste pani Záhumenská? Áno. Prosím vás, kde je môj manžel? Je na operačke, práve ho operujú. A čo s ním je? To ja neviem. Ešte to neviem, zistím. Dobre? Prosím vás, ona je zranená? Nie, to bude manželová krv. Chceli sme ju vziať na stanicu, ale trvala na tom, že chce ísť za ním. To bude v poriadku, poďte, sadkajte si. Ja potrebujem vedieť, čo je s mojim manželom. Prosím, nebojte sa. On je momentálne je s najlepšími lekármi, akých tu máme. Verte nám. Ja sa zblázním, ak to neprežije. Prosím. Valinka? No, zatiaľ mi to nikto nedvíha. Ja tam zbehnem, dobre? Môžete jej prosím dať 10 mg diazepánu? Ďakujem. Ty čo, ja vám radšej uvarím kávu, dobre? Ten snímač vnútrolebečného tlaku mu tam necháme a prekryjeme tej kožou. Teraz je to na ňom. V istom bode. Musí o svoj život. Doktor Ondruš. Ešte sme neskončili. Ja viem, ale prišla jeho manželka a... A vy ste hneď zabudli, aké sú vaše povinnosti, nie? Ja som ju len chcela nejako upokojiť. Vy ale nie ste psychiater, ste len sestra. Toto není vaša robota. Môžete odkázať manželke, že žije, ale že to ešte nemá vyhraté. Dobre. Aký drsný primár, čo sa vozí po úbohej agilnej sestre. No, agilná možno. Úbohá nikoli. Však to sa takto nerobí do psej matere, nie, pán kolega?